ako toto vzniklo, mi povedz. No, vzniklo to tak, že ja sa poznám s Renem Štúrom už veľmi dlho, sme kamaráti. On mi raz spomínal pri cvičení, lebo chodíme spolu cvičiť, že plánuje niečo také, že to začal písať a mne sa to vtedy zapáčilo, tak som asi o 3 dní volal, že mám pred neho pesničku. A v podstate urobil som pesničku Úhorčík, čo je na našom albume. A tak sa to nejako zmotalo, že potom ma zavolal, či nejdeme natočiť prvý diel. No a tak skúsmo, že ako to bude vyzerať. Reku, že okej, nedeľa, mám voľno, tak idem. Bude sranda, no a teraz som tu. Tak nejak sa to tak zamotalo. Sa to zomlelo a už sa ho nešlo vycúvať. No nešlo, ale keď som vedel, že to je také príjemné, tak by som ani určite nehovoril, že nie.